V diskusiách o tom, či je lepšie slovné hodnotenie alebo klasifikácia, veľmi často zaznieva argument, že slovné hodnotenie je lepšie, pretože známky majú mnohé negatívne vedľajšie efekty. Že tie známky proste v tej škole škodia a kazia atmosféru a robia žiakov nešťastnými a stresujú ich a tak ďalej. Ja to považujem tak trochu za mýtus, a to z toho dôvodu, že aj slovné hodnotenie, pokiaľ je robené nesprávnym spôsobom, môže mať mnohé vedľajšie negatívne efekty, ktoré nie sú o nič miernejšie ako v prípade známok. Preto je veľmi dôležité, aby učitelia, keď škola prechádza na slovné hodnotenie, prešli dostatočným zaškolením a na konkrétnych príkladoch si ukázali, ako správne alebo ako nesprávne formulovať slovné hodnotenia, aby sa vyhli niektorým tým nešťastným formuláciám. Viete, keď sa povie, že štvorka pôsobí demotivujúco, no tak pokiaľ žiak má vedomosti na štvorku, aj keď mu to napíšete slovami a nepoužijete slovo štvorka, tak ak má byť to hodnotenie realistické, tak z neho musí vyplývať, že ten žiak skoro nič nevie, alebo že mal teda slabé výsledky. A neviem, prečo by to nemalo pôsobiť demotivujúco. Ak tá známka, proste jednoducho, slovné hodnotenie má rovnako realisticky odrážať úroveň vedomostí ako známka. A pokiaľ tie vedomosti sú slabé, tak my to síce môžeme v tom slovnom hodnotení tak trochu zmierniť a zaobaliť a možno vyvážiť nejakými pozitívami, ale v konečnom dôsledku, ak vy napíšete štvorkárovi slovné hodnotenie a on je spokojný a usmiatý a veselý, tak ste to slovné hodnotenie napísali zle, lebo tá informácia, že jeho vedomosti sú ledva, teda tesne neprepadol, tak tá informácia musí byť obsiahnutá aj v tom slovnom hodnotení. Čiže nie je úplne pravda, že známky tých žiakov stresujú, slovné hodnotenie ich nestresuje. Nestresuje ich vtedy, ak je umelo pozitívne. Takisto môže byť slovné hodnotenie zraňujúce. Tu na to nie je priestor, ale ja vo svojich kurzoch mám množstvo ukážok konkrétnych slovných hodnotení, formulácií od učiteľov, ktoré sú veľmi nešťastné a zraňujúce. Niektorí porovnávajú žiakov medzi sebou, niektorí tam tomu žiakovi napíšu, že áno, veľa z tej matematiky, teraz to len parafrázujem, že veľa z tej matematiky nevieš, ale to bude tým, že ty nemáš bunky na matematiku, asi sa ani veľmi nemusíš snažiť a podobné nezmysly. To znamená, nie je pravda, že slovné hodnotenie nemôže ubližovať, alebo že nemôže tie deti demotivovať. Áno, tá štvorka je stigmatizujúca a všetci tomu na prvý pohľad to vidia, áno, štvorkár, slabý žiak, je to istá stigma. Keď ten výkon toho žiaka popíšete slovami, tak aj keď popisujete, že je na štvorku, tak ten popis nepôsobí tak zle a tak stigmatizujúco, ale stále by tá informácia v tom slovnom hodnotení mala byť obsiahnutá. Takže ešte raz odporúčam dobre sa na slovné hodnotenie pripraviť a prejsť si aj takými ukážkami slovných hodnotení, ktoré proste nie sú vhodné a môžu spôsobiť rovnaké psychologické újmy, nechcem povedať, že traumy, ale psychologické újmy ako známky.